Taká napätia. Príde sem, odpočí, alebo pôjde ďalej. Pôjdete sem odpočiť. A my budeme kričať, my ho budeme vítať, aj vy čerpice, dobre? Sme dohodnutí. Poďme na to. Ahoj, Santa! Ahoj, poďme všetci! Ahoj, už prichádza! Prosím vás, priatelia, poďme urobiť atmosféru. Musíme lískať, musíme kričať, musíme sa radovať, pretože Santa prichádza. Poďme na to. 3, 4, ahoj! Ahoj, Santa! Kývame. Už ste niekedy videli takýto kamión, kamaráti? Je to paráda. Santa prichádza, je to tak. Santa na svojom Coca-Cola kamióne. Zakývajte mu všetci. Je to on. Ahoj, Santa! Ahoj, kývame! Je to fantastické, je to tu. Kamión aj so Santom práve dorazili. Fantastické, priatelia, vy ma teraz nevidíte, ale ja vás vidím a počujem. Tak čo ste pripravení púkať? Poďme na to a púkame, všetci spolu. A ešte raz, musíme púkať. A je tu, kamaráti, privítajte ho. Ahoj, Santa! Pozrite sa, Santa Vianočný nám prišiel. Ahoj, pozrite sa, ako vyzerá Santová obývačka. Dnes je tam chýbať jeho kreslo, takisto je tam vianočný stromček s darčekmi, ale v neposlednom rade je tam čo? Globus. A prečo je tam globus? Aby si Santa mohol nájsť všetky deti, aby vedel, kto kde býva a aby na nikoho nezabudol. Ja teraz vyjdem hore za Santom a spýtam sa ho niekoľko otázok. Santa je určite unavený po svojej dlhej ceste. Ahoj, Santa! Ahoj, deti tu v Žiline, všetkých vás tu vítam. Aká bola cesta, Santa? No cesta bola veľmi dlhá. A ako je u vás na severnom pole? Juj, tak u nás je veľmi